Palma chce byť novou vysnívanou štvrťou Bratislavy. Vzniknúť má tu, na mieste opusteného areálu zaniknutej továrne Palma. Chátrajúcim pozemkom, ktoré časom stratili svoju funkciu, hovoríme brownfieldy a sú dlhodobým problémom rozvoja Bratislavy. Aby z brownfieldu mohla vzniknúť moderná mestská štvrť, potrebuje zmenu územného plánu, ktorá však môže bežne trvať aj niekoľko rokov. Preto sme sa do diskusie o územnom plánovaní rozhodli zapojiť celú Bratislavu. Ale ako to spraviť, keď ide o zložitú urbanistickú tému? Cieľ? Nadchnúť verejnosť pre našu tému. V spolupráci so spisovateľkou Tami Šimončíkovou Heribanovou, to som ja, sme ľuďom priniesli rozprávku o začarovanej štvrti. V nej sme problém zastaraného územného plánu prerozprávali ako príbeh o začarovanej štvrti, ktorý bol plný hrdinov, prekážok, ale aj šťastného konca. A všetkých sme vyzvali, aby nám Palmu pomohli odčarovať. Na tomto mieste by sa mohlo žiť ako v rozprávke, ale namiesto toho je táto štvrť začarovaná. Nebuďte ľahostajní a pomôžte aj vy odčarovať našu štvrť. Ako na to sa dozviete na začarovanáštvrť.sk. Ľudia mohli svoju podporu vyjadriť priamo na našom webe. Tam si mohli rozprávku vypočuť, prelistovať online alebo ju získať v tlačenej verzii. Vďaka komunikácii chytila téma Bratislavčanov za srdce natoľko, že ju začali aktívne riešiť, čo sa prejavilo na výsledkoch. Kampaňou sme oslovili vyše 623 000 unikátnych užívateľov, čo je viac ako celá Bratislava. Na web sme pritiahli 10 000 nových návštevníkov s priemernou dĺžkou návštevy viac ako 1 minútu a vygenerovali sme kopec podporných hlasov za zmenu územného plánu. A ich počet stále rastie. Nakoniec sa stalo nemožné. Po rokoch chátrania sa podarilo rozbehnúť proces zmeny územného plánu, ktorý bežne trvá celé 10 ročie. Aj vďaka našej kampani sa tak Palma priblížila k svojmu šťastnému koncu.